zmíníme na Olomouci. Sami jsme zvedali, že jako to dnes dopadne, to bude. Zase ještě na rokoch. Máš doma dceru, Pavel? Tak budeš mať, tak je to tak. Sme veľmi radi, že ste prišli na náš koncert. Sme dokonca tak strašne radi. Boli ste prvé mesto, ktoré sme vypredali tento koncert. Teda bol prvý predal. A veľmi si to vážime, takže dnes si dáme špeciálne záležať na tom, budeme hrať tak dobre, že sa z toho posereť. Pretože chcem, aby ste prišli ešte aj druhýkrát. 13. júna. Ale keď chcete, tak nebudem byť. To čo je toto? Koho je tento primeros? Tvoj? Ty si dostal pri vchode? Ale to máš používať na iné veci, nie kurva na toto. Kuráš? Odnosím. Na večer. No, dajte to kolovať ešte. Super, no. Tak. Detičky, počúvajte. Zahráme vám pár pesniček, dúfam, že sa budete baviť, nebudeme ďalej zdržovať, ešte sa dneska trošku nakecám. Ideme na ďalšiu vec, tá sa volá, to bude trošku vážnejšie, volá sa Nemám čo stratiť. To je taká strašná vec, to je celá pesnička. Ale zaberá. Dobre, tak máte vám to teraz zahrá, dúfam, že sa budete baviť. Hľadáš si stríž.